Okolo teba prechádza koč s evidentne zámožným pasažierom. Zazrieš, že v ňom sedí žena v červených šatách s výraznými ryšavými vlasmi, viazanými do mohutného copu. Šéfe, pozri na to. Tá fiflenka, čo sa vezie v koči. Tak táto vyzerá pekne zazobane. Kto vie, koľko by sme ale dostali za ňu samotnú. Možno výkupné. A možno, ak by sme našli správnych otrokárov, mohli by sme prísť k peknej kope mincí. Dúfam, že Dragoša nebudeš počúvať. Hádam, neklesneme na úroveň nejakých zbojníkov. Súhlasím s Alinou. Prepadnutie nešlo úplne podľa plánu. Zastavuješ koč a eliminuješ kočiša. Šéfe, na tvojom mieste by sme sa ho mali zbaviť. Žiaden svedok. Najlepší svedok. Kočiša pevne zviežeš lanom, aby nemohol zasiahnuť či utiecť. Otváraš dvere koča, v ktorom sedí zámožná panička, odetá v červených šatách. Prezmilovanie, berte si cennosti. Len ma prosím, nechajte odísť. Bez teba by som tu nebola. Viem sa ti odplatiť. Ak chceš, viem zmiznúť pár hrivien s vačkou, alebo potrápiť zámky. Ako poďakovanie ti podá zväzok drobných pakľúčov. Z diaľky začuješ zvýšené hlasy. Alina a Petrimus stoja oproti sebe. Iskry lietajú. Alina, si príliš útlocitná a precitlivelá. A ty si blbec. Myslíš si, že si drsňák, ale si len hlupák. Buď ticho, ty decko. Tak, decko? A ty? Si iba chlap, čo má problém sám so sebou. Nedaj sa vysmiať. Si ako ufňukané dievčatko. Ja som ufňukaná? A ty sa hráš na geroja. Ale Valitia si neochránil. Alina, drž hubu. Stačí. Obaja chcete to isté. Prežiť a chrániť druhých. Keď sa hryzieme medzi sebou, súper víťazí ešte skôr, než sa ukáže. Alina mlčky prikývne a uhne pohľadom. Petrimus si povzdychne. Možno som bola ostrá. A ja tvrdohlavý. Napätie poľaví, aspoň na teraz. Spánok ťa úplne zotavil. Po takejto ceste by som si najradšej dopriala teplý kúpeľ v hostinci.
hostinci vládne rušná atmosféra. Hlasné dialógy miešajúce sa s hudbou a prekrikovaním. Cítiť tú vôňu pečeného mesa a piva. V hale je príjemné teplo, sálajúce z krbu. A hostinec tak celkovo pôsobí presne ako to miesto, vhodné na odpočinok po dlhej ceste. Tak, čo to dnes bude? Jedlo, pitie alebo nocľah s kúpeľou? Taniuška zasunie pakľúč a ucho priloží k zámke. Podarilo sa. Tak, pozrime sa, čo sa ukrýva vo vnútri. Usmeje sa, keď západka povolí. Taňuška sa potichu vytratí do davu, párkrát sa obzrie a splynie s ruchom hostinca. O chvíľu sa vráti s víťazným úsmevom a pochváli sa ti svojim úlovkom. Taňuška sa potichu vytratí do davu, párkrát sa obzrie, o chvíľu sa vráti z Tak, čo to dnes bude? Jedlo, pitie alebo nocľah s kúpeľou? Taniuška zasunie pakľúč a ucho priloží k zámke. Zámka sa vzpriečí. Šľak, aby to trafil. Taniuška zasunie pakľúč a ucho priloží k zámke. Podarilo sa. Tak, pozrime sa, čo sa ukrýva vo vnútri. Tak, čo to dnes bude? Jedlo, pitie alebo nocľah s kúpeľou? Taniuška zasunie pakľúč a ucho priloží k zámke. Zámka sa vzpriečí. S tieňou sa vynoria lovci odmien. Jeden z nich zdvihne ruku. Dosť. Šíria sa reči o tvojich činoch. Takže ako to vyriešime? Pokutou, väzením? Alebo si hádam myslíš, že sa z toho vyvlečieš? Neuverili ti. Nepustia ťa len tak. Svoj trest si odsedel a následne ťa pustili.